Takže dobre prvé ránko z TMB. Prvú noc som strávil v kempe Bellevue, 9 km od Chamonix, peších teda. 13 € za jedného noc. Všetko potrebné tam bolo. Takže čo sa týka začiatku tohto prvého dnešného dňa, začína to miernymi nepríjemnosťami, pretože nefunguje Bluetooth medzi telefónom a gimbalom z nejakého dôvodu. Práve dneska na štarte TMB, v podstate aj ten kemp je vlastne východzí bod, alebo teda štart celej tejto trasy pre väčšinu ľudí. V mojom prípade to bolo teda Chamonix. A keďže je TMB okružný trail, tak by to mal byť aj záver. Dobre, ostáva jediné, vydať sa do hôr za dobrodružstvom. Hlavná sezóna na TMB je od začiatku júna do polovice septembra. Teraz je začiatok júla. Dole bolo skoro 30. Musím uznať, že je naozaj veľmi teplo aj tu na 1600. Doslova, nie že potím sa, ale doslova sa mňa prší. Celý mokrý. Hneď v prvý deň na trase TMB sú dve zaujímavosti. Jednou je to, že ako populárna trasa má mnoho alternatív, čo je na jednu stranu dobré, pretože netreba ísť striktne rovno po trase, dá sa to naplánovať. Na druhú stranu to mierne sťažuje orientáciu, pretože na rastecníku už nie je napríklad, že jedna, dve trasy, ale tri rovnaké trasy vedúce do toho istého bodu. Je nutnosť mať na TMB offline mapy. A druhou veľmi potešujúcou, čo nie je vždycky tak, je prístupnosť vody. To je absolútna paráda. Proste horské potoky, tu je práve, tam je pitko, studňa. Všade sa tu dá čerpať, filtrovať. Takže tak. Takže tu je vôbec prvý francúzsky nákup. Čo by to bol za nákup vo Francúzsku bez francúzskej bagetky? To je absolútna samozrejmosť. Toto vyzerá veľmi zaujímavo a chutne. Čipsy, zemiakové lupienky s príchuťou grillovaného kuraťa. A stará klasika, proste dve makrelky, jedna grillovaná, druhá nejaká olivač a nejaká zelenina. Tabula zobrazujúca miestnu faunu. Ako je vidno, medvede v tejto časti Francúzska nie sú. Pokiaľ je mi známe, mali by byť iba v Pyreneách. Taká zaujímavosť, že za mestom Contamines je červená zóna, kde sa ani vo Francúzsku nesmie voľne bivakovať v období od 15. júna do 15. septembra. Iba v vyznačených bivakovacích areách.
Takže takto vyzerá moje miesto na spanie pre dnešnú noc v Lopuchoch, pretože tento bivakovací kemp je proste kompletne plný. Treba si to bukovať dopredu. No a na dnes hotovo bolo 25 km. Dobre tretie ránko prekrásneho dňa v Alpách. Noc bivakovacej areji bola absolútna bomba. Akurát, že to nebolo voľné miesto, ale tam, kde nie je voľné miesto, tam sa nejaké dá spraviť. Po blízku tečúca voda, pitná, dokonca vecka. Všetko zadarmo. A predo mnou je stúpanie do 2,5 tisíca. K raňajočkám bolo klasika nudle, instantné a ide sa na to. You don't want to put down. No, not sure. You don't want to put down as little as possible because your effort is not finished. Oh, c'est plus mon fait. Takže vo vyšších polohách sa trasa dosť ustalila. Po väčšine je tu jeden chodník, maximálne nejaká jedna alternatíva. Čo stále pretrváva a je naozaj super, je proste množstvo vody, potôčkov z tých ľadovcov. Sa dá naozaj čerpať. Hoci kde netreba tú vodu so sebou ťahať, čo je absolútne úžasné. Maximálne pol litra, 7 deci. Výhľady sú absolútne dýchberúce. A chodník takisto samotný je naozaj v dobrom stave. Je to tak 90% meter široký, perfektný chodník. Toľko zatiaľ. Za chvíľku obchod a nejaké tie zásoby alebo občerstvenie, na čo sa fakt teším. Dnešný nákup vo Francúzsku ešte stále. Nejaké keksy, bounty, sandwich, alebo teda bageta so salámou a šalátom, klasický makrelka. Konečne čosi v žalúdku. To už bolo poriadny hlad
energia na horách sa míňa oveľa rýchlejšie ako normálne. No a čo ma stále prekvapuje, je to teplo v tých nadmorských výškach. Je síce júl, to je pravda, ale skôr než som len stihol zjesť tú bagetu, tak opraté ponožky v potoku, čo teče okolo, tak sa stihli vyschnúť proste to mohlo byť 5-10 minút. Čo je aj výhoda, ale aj voda a jedlo strašne rýchlo dochádza. Našťastie táto práca sa dá naplánovať takým spôsobom, že je možnosť zásobenia sa každý jeden deň. Podarilo sa mi zohnať ešte twister, do tých teplot nejaké to schladenie. Prípada mi trošku väčšie ako u nás. Takže na dnešnú noc som si vypožičal travnatý plácek blízko tohto domku. Dnes bolo 18 náročných kilometrov, veľa stúpania, veľa klesania, za to nádherné výhľady, tak ako aj tento. A no, ostáva večera a zase zajtra. Dobre, 3 ráno z TMB. Toto je raňajkové meničko pre dnešný deň. Makrelka, nudle instantné a gres. Je 8:30 ráno, po raňajkách, posednení kofeínom, opäť na ceste, už sú to len 4 km na hranice s Itáliou, na čo sa veľmi teším. Dneska by mal byť taký ľahší deň, trošku relaxačnejší. V Itálii by mali byť aj kempy. Snad sa mi podarí jedného postať a dneska to bude celkovo taký relaxačný deň. Bonjour. Takže po 3 dňoch prvé prekročené hranice s Talianskom, náročný ranný výstup, ale už teraz je jasné, že celé to stojí za to, tie výhľady sú neskutočné, ľudia okolo takisto. Je 12 hodín, začína naozaj teplo a predo mnou je ešte nejaká 1000 klesania, takže to, čo bude tam, sa uvidí. Ale jedno treba podotknúť, počet ľudí v hlavnej sezóne, dalo by sa očakávať, že tu bude proste veľké množstvo ľudí, ale to očakávanie treba niekoľkonásobne znásobiť a to je proste extrém. Akože vôbec to nevadí, to je proste fajn.
len pár kilometrov za hranicami a pár stoviek výškových metrov nižšie krajina sa malinko mení. Teploty nie sú také prudké. Váň je príjemný vánok, ktorý zo sebou nesie rôzne vône. Vonia to tu úplne inak. Takisto stromy a porast sa zmenil. A malinko aj krajina. No a do kempu už je to len 1 kilometr. Dneska to bude ľahší deň. Takže už od 4. po obede kempingu Hobo v Taliansku, pretože pre normálne pokračovanie je proste nutné poprať veci, poriadnu horúcu sprchu, doplniť nejaké zásoby, poriadne sa najesť a oddychnúť si. Dneska bolo teda 17 km, relaxačný deň, pohoda a zajtra bude to niečo náročnejšie, ale už sa veľmi teším do kopcov. Máme tu v poradí 4. ráno v Taliansku. Je skoro 10 hodín, dneska má byť nejakých 26 stupňov. A len čo sa dobije powerbanka, tak vyrážam z kempingu Hobo. Nabitý nielen energiou, ale aj veľkým množstvom informácií, pretože včerajší večer bol veľmi zaujímavý. Stretol som nejakých hajkrov, ale aj miestneho guida, ktorý mi dal naozaj veľké množstvo informácií, rád, kde spať, kde nakupovať. A to nie len o tomto hajku, ale aj o iných trailoch. Takže super. Tak a je tu mesto po 3 dňoch a v podstate jediné v talianskej sekcii. To znamená jediné. Zásobovanie, nákupy, obchody, reštaurácia, jedlo. Proste príprava na ďalšie pokračovanie. Malý nákup na večeru, tuňačik v oliváči, nejaká krkovička, monstrík, čipsy a nejaké pečivko. Dneska pomaly hotovo, bolo 23 km a
Teplota vonku bola 29 stupňov. Neviem, čo sa stalo, či to bolo to teplotou, alebo náhoda. Ale v podstate celú túto sekciu som išiel úplne sám, trail je absolútne prázdny. Akurát oproti šlo pár ľudí a to je celé. Dobre, takže idem pohľadať miesto na spanie. Dobré ráno zo Švajčiarska. Urá, ďalšia krajina, ďalšie prekročené hranice. Na raňajky bolo výdatných 800 metrov stúpania a po krátkej pauze je predo mnou ešte 25 km. Takže to bude veľmi záživný deň dneska. Pravdepodobne možno, že aj ten s najväčším počtom kilometrov, možno že aj ten najťažší. Takže dnešná priemerná teplota citeľne klesla a trail sa opäť zaplnil hajkami. Spredu aj zozadu sa ozýva klepot paličiek. Doteraz mi to nejde do hlavy, či to bolo včera kvôli tej teplote, alebo proste ľudia preskakujú to Taliansko po hojzakoch do vodu. A trail samotný zase pripomína francúzsku sekciu. Nikdy ma neprestane udivovať, že ako dokáže pár kilometrov urobiť taký rozdiel. Prvý nákup vo Švajčiarsku, 2 malé Red Bulli dvojdecové a 2,5 deci, alebo koľko to 2,5. Pol litra Red Bull, 300 gramov šalát cestovinový so šunkou, 11 švajčiarskych frankov, čiže nejakých 12 eur. Toto sú úplne nové topánky. To už asi nikto neumie. Tak ma napadá, že by mohli spraviť, že prachovú farbu. To by bolo cool. Takže dneska je to prevažne lesom, čo je príjemná zmena. Samozrejme opäť sa všetci niekde vytratili po hraniciach. A už istý čas prenasledujú moje kroky burkové mraky, práve aj teraz hrmí. Ale je hlásená iba prehánka, tak snad nebude žiadna burka. To by bolo nemilé. No a ostáva na dnes ešte 9 km. To je vtipné to, že práve na záver ešte stúpanie 450, ale to už nejako nevadí. Je tam obchod, nejaké kempy, pretože
Dneska sa mi rozhodne nechce spať len tak, kde si vonku. OK, takže padla tá 30-ka dneska. Bolo to veľmi náročné, ale už som v kempe. 113 a zajtra pokračujeme. Takže dobré ráno, 6. Druhý deň vo Švajčiarsku. Toto sú moje raňajky. Nejaká bagetka so šunkou, Monster, cukriky, pretože už komplet všetko došlo. Ostali dve instantné nudle a voda. To všetko na dneska, ide sa na cestu. Útek pred búrkou číslo 2. Včera to vyšlo. Uvidíme dnes. Dnešný deň sa končí tesne pred hranicami s Francúzskom v dedinke Trient. Je tu kemp. Dnes bolo teda 17 km. O niečo jednoduchší deň, aj keď terén rozhodne nebol ľahký. Terén bol dosť náročný. Veľmi prudký kopec, podklad, voľné kamene žulové alebo schody klasických veľkých žulových kameňov. No ale čaká ma tu predposledná noc z tejto cesty. Do Chamonix už je to len 23 km. Takže dobre 8 ráno na trase TMB. Včera predsa len prišiel prvý dážď, našťastie až po postavení stanu tesne, takže absolútna pohoda. No, dneska vyzerá, že bude dosť teplo, predo mnou je 900 metrové stúpanie na hranice s Francúzskom. A toto je aj posledný deň na trase TMB, pretože mám dneska v pláne dojsť do Chamonix. Prešli 2 hodiny a je tu ďalší prechod hraníc. Opäť vo Francúzsku. Skončila sa švajčiarska sekcia po 2 dňoch. Dalo by sa povedať, že to bolo tak 80% lesom, málo obchodov. No a znamená to asi tak dve veci, že cesta sa pomaly, ale isto blíži ku koncu. Do Chamonix už je to kúsok, ale na druhú stranu je tu aj jedno pozitívum. Konečne tu budú nejaké obchody,